Keď sa všetky zlé sily v priestore internetu spoja, nadchádza čas pre Kybertopa a jeho priateľov, ktorí ho vždy verne sprevádzajú v bezútešnom boji proti naničhodnej Kativire a jej zločineckej bande, aby ochránili ohrozený portál fantázie. Dnes Kybertrón. Už je konečne hotový, môj trón, a ja som kráľovná. Trošku ošúchaný na takú mocnú kráľovnú. Ošúchaný? Nie, keby si len vedel. Hej, stíšte na chvíľku tú hudbu a počúvajte. Kativíra, temná princezna kybersveta, je víťazkou v aukcii starého trónu, ktorý kúpila iba za 1 000 000 íprachov. Vary sa úplne zbláznila. Nie, nie, to je ozaj dobrý obchod. Nie, to nie je pravda. Náš biostrón. O čo ide? Ktokoľvek si sadne na biostrón, získa kompletné vedomosti o celej sieti a súčasne s nimi aj moc nad portálom fantázie. Ale je tam samozrejme aj špeciálne bezpečnostné opatrenie, morálny diferenciátor, ktorý vie rozlíšiť dobro a zlo. Čo sa deje? Morálny diferenciátor je teraz vypnutý, musíte ho rýchlo spustiť. Poďme, Kyberluna. Správne, konečne riadna akcia. Srdečne vás vítam, ale idete neskoro. Vieš, rad na lístky vonku bol veľmi dlhý. Tak vám za vaše peniaze ponúknem niečo špeciálne. Chyťte ich! Čo mám teraz robiť? Vidíš? Myslenie pomáha. Prekvapenie stúhneš úžasom. Kedy sa mi to konečne podarí? Dosť bolo ťahaní. Chyťte ho, sestry moje. Pozor, Kyberto! Pozrime sa, čo tieto kybersurfy dokážu. Čo sa to deje? Nenávidím tróny! Ja ich nenávidím! Kto vie, čo si zas vymyslí? Vráti sa späť, to je jasné. Pokračovanie na budúce.